Rusko. Je to len Rakúska republika. Juraj? 24 000. Veľmi hlboká, pomerne mladá dolina so strmými a školmými stenami, ktorá vznikla v tvrdých priepustných horninách. Môže sa vyvinúť do svojej zrelej formy kaňonu. Je to? Prieval. Tiesňava. Ján? Za 4 000. Ktorý orgán tvorí najdlhší úsek tráviaceho ústrojenstva? Črevo. Hrubé črevo. Nie, tenké črevo. Juraj? 36 000. V roku 1256 sa stala hlavným mestom Portugalska Lisabon. Ktoré mesto nahradil? Porto. Coimbru. Tak, páni, druhé kolo sa skončilo. Čo sa zdalo byť neuveriteľné, sa stalo skutočnosťou. Pán Juraj vo svojom 5. vystúpení našiel svojho premožiteľa v podobe pána Jána. Juraj, boli ste naozaj vynikajúcim hráčom, veľkým oživením našej súťaže so svojím pokojom i džentlmenským správaním. Ďakujem pekne za vašu účasť, odnášate si 88 500 korún domov. A dúfajme, že aj dobrý pocit. Ďakujem pekne. No a Ján, prvýkrát v finále. Ocitli sme sa v zmenárni, spolu s nami aj pán Ján. Ten si priniesol z druhého kola 29 000 bodovú hodnotu. Kývete hlavou, že sa vám to trošku máli. No ale skúste to rozmeniť. Napriek tomu. Takže 9 000 dáme na Libru. Jeden z najväčších štátov Oceánie je Papua Nová Guinea. Jeho hlavné mesto má názov. Takže poznám hlavné mesta väčšinu, ale toto zrovna nie. Má dve zložky. Port Moresby. Port Moresby. Poďme ďalej. Máme 20 000 ešte k dispozícii. 10 000 dáme na dolár. Po rokoch prosocialistickej diktatúry Sandinovcov v Nikarague zvíťazili vo voľbách roku 1990 opozičné sily a prezidentkou po Danielovi Ortegovi sa stala ich vedúca predstaviteľka. Ešte nie je taká dávna téma. Violeta Kamorová. Píše sa Chamorová. Alebo aj Čamorová môže. 10 dáme na euro. Pod značkou BY spoznáme motorové vozidlá štátu. Bielorusko. Kde bola ukrytá tá zlatá tehla? Tá sa skrývala pod korunou. Nemám rád túto situáciu, keď sa nepodarí premeniť ani jedna jediná otázka. Máte však ešte 4 prémie. Ján, vyprevadili ste skvelého Juraja, zasadili ste ho z trónu a potom táto nešťastná zmenáreň. Nesadli otázky, no. Nesadli otázky, no samozrejme, že to tak je. Na niečo vieme, na niečo nevieme odpoveď. Ale máme tu ešte, ako som spomínal, 4 prémie. Ak z nich jednu obetujete, môžeme sa spolu stretnúť ešte na budúce. Takže ja príjem rád. Takže cez víkend si odpočinte, v pondelok dovidenia. Dovidenia. Príjemný podvečer, vážení milí priatelia. Vítam vás na prahu nového týždňa i na prahu nového mesiaca pri sledovaní našej pravidelnej vedomostnej súťaže s názvom Riskuj. Celý predchádzajúci mesiac sme vám ponúkali novú SMS-kovú súťaž, aby ste sa mohli ešte aktívnejšie zúčastňovať na našej relácii Riskuj. No samozrejme sme vám aj avizovali, že vždy
raz za mesiac budete poznať aj nového výhercu, ktorý vyhrá 10 000 korún. Bude tak na konci tohto týždňa. Poďme sa venovať našej dnešnej súťaži. Víťaz predchádzajúcej súťaže bol pán Ján. Zosadil lídra, ktorý bol na čele našich tabuliek počas celého predchádzajúceho týždňa. Pán Ján sa dostal až do finále, tam však nepremenil ani jednu jedinú otázku. Našťastie mu však zostali 4 prémie, z nich poľahky jednu obetoval na to, aby sa zúčastnil v konfrontácii s ďalšími 2 súpermi na našej dnešnej relácii. No, poďme si predstaviť všetkých zúčastnených. Púl číslo 1, spomínaný pán Ján, krupier z Nitry. Príjemný podvečer. Večer. Vy ste spomínali v predchádzajúcej súťaži, že ste hudobníkom. Aký nástroj? Hrám klávesy v amatérskej kapele, chodíme hravať zábavy, plesy. No, tak to je vynikajúca zábavka a aj pekný koníček. Ďakujem pekne. Pri pulte číslo 2 stojí pán Daniel, študent Vysokej školy z Dubnice nad Váhom. Dobrý večer. Čo študujete, Daniel? Na právnickej fakulte. Na právnickej fakulte. Tak to budete veľmi výreční, máte možnosť sa naozaj pekne vyjadrovať. Tam sa vás to učí, pekne klásť otázky a dobré odpovede. Takže, možno sa vám to zíde. Aké máte záľuby? Tak rád si pozriem športové zápasy v televízii, hrám futbal a rád spím. A tam rozmýšľate nad tým, ako by ste mohli odpovedať na otázky v risku. Ďakujem pekne. Púl číslo 3. Pri ňom stojí pán Peter, technik z Bratislavy. Dobrý večer. Aké sú vaše záľuby, Peter? Ak je čas, cyklistika, lyžovanie, literatúra faktu, ale v poslednom čase hlavne rodina. No, to je to najušľachtilejšie, čomu sa môžete venovať. Ďakujem pekne. Zoznámili sme sa, všetkých poznáme. Naša súťaž môže začať. A je tu prvé kolo s názvom Trio. 6 tém, pozrieme sa na ne. Meteorológia, téma číslo 1. Budeme sa šplhať na Mount Everest. Pozrieme sa do prvej Československej republiky. Budeme hľadať vrahov slávnych. V téme číslo 5 zase všetko na X. A napokon v téme číslo 6 pohľadáme manžela. Uvidíme komu. Ján, vyberte niečo. Vrahovia slávnych za 5 000. V roku 2004 v Amsterdame islamský fanatik brutálne zavraždil holandského filmového režiséra, ktorého meno pripomína meno svetoznámeho maliara. Bol to režisér Theo. No Ján. Skúsim, Van Dijk. Nie, súperi. Tak keď to nebol Van Dijk, Theo van Gogh. Ján. Vrahovia slávnych za 4. 11. septembra roku 2003 podľahla ťažkým zraneniam švédska ministerka Anna Lindová, ktorú vrah bodol nožom počas jej návštevy nákupného strediska. Ministerkou ktorého rezortu bola? No, Peter. Ministerkou zahraničných vecí. Ministerkou zahraničných vecí. Poprosím Mount Everest za 5 000. Aký vysoký je Mount Everest podľa merania z roku 1999, ktoré robili americkí vedci a ktoré sa líši od doteraz udávanej výšky 8848 metrov? Tak Američania ho trošku zaokrúhlili, čiže už teraz má výšku 8850 metrov a je to pomocou družicového navigačného systému GPS. Peter? Poprosím to isté za 4 000. A je tu prvá tehlička tohto kola na vašom konte. Peter? Poprosím Prvá republika za 5 000. Ktorý Slovák sa stal ako prvý predsedom vlády Československej republiky? Bol to Milan H. Doplňte. A Daniel sa presadil prvýkrát. Milan Hodža. Milan Hodža, presne tak. Bol predsedom vlády v rokoch 1935 až 1938. To isté za 4. Ako sa volala politická strana v Čechách, ktorú viedol Konrád Henlein?
Peter. Bol to Sudeto-nemecký Landsmannschaft. Sudeto-nemecká strana. Poprosím prvú republiku za 3000. Ako sa volala zmluva, ktorú uzavreli Juhoslávia, Rumunsko a Československá republika v roku 1921 proti snahám Maďarov o vytvorenie Veľkého Maďarska? Daniel. Malá dohoda. Presne tak, bola to malá dohoda. O veľkých veciach. To isté za 2. Prezidentom Československej republiky sa stal Masaryk. Koľkokrát bol celkove zvolený do tejto funkcie? Daniel. 4-krát. Áno, 4-krát. Napokon však v roku 1935 už ako 85-ročný abdikoval. Za 1000 republika. Kedy bola v Prahe po rozpade Rakúsko-Uhorskej monarchie vyhlásená Československá republika? Povedzte presný dátum. Daniel? 28. októbra 1918. Áno, tieto informácie patria k výbave budúceho právnika. Prémia. Naši predstavitelia podpísali v roku 1915 a 1918 s predstaviteľmi zahraničného odboja v Spojených štátoch amerických 2 dohody. V ktorých mestách to bolo? Povedzte obe. 1915 bolo v Clevelande a 1918 v Pittsburghu. Cleveland a Pittsburgh. To sme sa pýtali, to ste zodpovedali a vy máte prvú prémiu. Body či peniaze? Poprosím peniaze. Nech sa vám páči. Máte to zaznamenané a môžete vyberať ďalej. Mount Everest za 3. Uveďte meno aspoň jedného z 2 horolezcov, ktorí vystúpili na Mount Everest v roku 1978 ako prvý bez kyslíkového prístroja. Tu už je súboj, Ján zvíťazil. Reinhold Messner. Reinhold Messner, možno, že ten známejší alebo slávnejší, a potom aj Peter Habeler. Ján. Vrahovia slavných za 3000. Ako sa volala rakúsko-uhorská cisárovna, ktorú zavraždil 10. septembra 1898 počas prechádzky okolo Ženevského jazera taliansky anarchista Luigi Lucchini? Ján. Sisi. Sisi, prezývaná Sisi, ináč Alžbeta. V peknom filme s Romy Schneiderovou. Vrahovia slavných za 2000. S vraždou ktorej osobnosti sa spája meno námorníka Lee Harvey Oswalda, ktorý sa 2 dni po spáchaní tohto zločinu tiež stal obeťou vraždy? Veľký súboj, Ján sa presadil. JFK, John Fitzgerald Kennedy. John Fitzgerald Kennedy. Áno. To isté za 1000. Podľa Biblie je to prvý vrah v histórii ľudstva. Jeho meno? Opäť Ján. Kain. Áno, Kain. Syn Adama a Evy, ktorý zabil svojho brata Abela. Prémia